pravdepodobne už tento prípad dorieši. A s tým verdiktom samozrejme budeme informovať jednak Medzinárodnú atletickú federáciu aj Medzinárodnú antidopingovú agentúru a buď sa s tým verdiktom oni stotožnia, a pokiaľ sa nestotožnia, tak ešte sa to môže posunúť ďalej až na športovú arbitráž. Chceme divákom vysvetliť, že skutočnosť, že sa to uzavrie túto interne na Slovensku v rámci našej disciplinárky, tak to vlastne Matejovi umožní začať tréning. Tam čiastočne je vlastne povolenie suspendácie. Je to tak? Áno, malo by to byť tak, že pokiaľ ten verdikt bude pre ňou priaznivý, tak malo by dojsť aj zrušenie toho.